veľmi nežne opatrne prišla k nám. To znamená, že tajným hosťom je dáma. Dobre. Ako vyšší nejaký level zábavného priemyslu? Áno, áno. To znamená, že to dáma je umelkyňa. Mohla by to byť napríklad operná speváčka? Mohla. Počkaj, ešte sa spoliehame, že si nespomenie na meno. Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.